Súťaži Miss krásy stredných škôl poznáme po martinskom finálovom castingu 12 najkrajších. Televízia Oravia ako mediálny partner celej akcie nemohla chýbať. Celkovo 59 dievčat z celého Slovenska zavítalo uplynulú nedeľu do priestorov hotela Turiec v Martine, nuž a opätovne tu boli predstavitelia z umeleckej agentúry PUA. Finálová 12 je v každom prípade iná ako minulý rok. Prečo? No sú tu iné dievčatá hlavne. Na akú typológiu dievčat ste sa zameriavali? Ja môžem iba za seba povedať osobne, ja som sa zameriaval na to, aby každá bola iná, aby neboli dve rovnaké a aby zaujala ten diváka hlavne. To znamená? To znamená, aby to nebola ani nejaká okúkaná dievčina, ktorú stretnúte možno každý deň na ulici, aby to zase nebola ani nejaká modelka vychrtlá, ktorá má 45 kg s topánkami, aby skrátka zaujala. Bolo to ťažké, ako sme aj dievčatám povedali, v závere rozhodovali už len naozaj detaily a teraz, keď sme ich videli všetky spolu pokope, tak sme veľmi spokojní. Fotografia je neodmysliteľnou časťou sveta modeliek. Všetkým finalistkám sa pri tejto príležitosti pripravovali tzv. Promofotky. Dievčatá po patričných úpravách vyzerali naozaj šarmantne. Väčšina fotografov hovorí, že vždy, keď sa fotí, tak niečo z toho vyjde. Vyjde z toho niečo? Z týchto fotiek? Záleží od rôznych okolností. Z týchto fotiek určite niečo vyjde, minimálne plagátové fotky. Pokiaľ sa bavíme o určitých ambíciách finalistik, tak tie tu rozhodne sú. Viaceré sú naozaj skúsené, vek na to určite majú. Dievčatá si mali so sebou priniesť plavky, topánky na vysokom podpätku a fotografie, takisto mali prísť nenalíčené. Prirodzene, že nemohol chýbať aspoň jeden zákonný zástupca. Predpokladám, že si poprvýkrát na takéto súťaže, tak aké máš z toho pocity? Som na Miss študentská Liptova, kde som sa umiestnila ako druhá vicemiss, čiže je to niečo podobné, ale na takejto celoslovenskej poprvýkrát. Čo od toho očakávaš? Dostala som sa sem a už myslím, že aj to je úspech a uvidíme, čo bude ďalej. Čo povieš na konkurentky? Pekné, všetky. To znamená, že keď si sem prišla, tak si mala malinkú dušičku, alebo si verila? Neverila som si, myslela, že nebudem taká. Už som sa zúčastnila viacerých takýchto súťaží, takže som tu šla s tým, že keď nepostupím, nevadí, že vlastne budem sa venovať modelingu ďalej. Finále Miss Slovenskej republiky stredných škôl sa uskutoční 5. júna v Bratislave. Z Oravy sa ho zúčastní Soňa Miklošová z Čimhovej. Pre televíziu Oravia Tomáš Brna.